Vážení občania, keď som pripravovala volebný program, tak mi bolo jasné, že väčšina z občanov, ak tam v tom volebnom programe nie je nejaká investícia, tak to nie je volebný program. V mojom prípade to nebolo len urobiť zadosť určitej tradícii alebo požiadavkám, ale skutočne postaviť rodinné domy, to bola tá priorita, respektíve tie nájomné byty. Čo sa týka nájomných bytov, tak ešte za môjho pôsobenia sme aj rozposlali medzi občanov dotazník, či by bol vôbec záujem o nájomné byty, a predstavte si, že bol. Tak aj preto som si dovolila dať rodinné domy a nájomné byty aj do môjho volebného programu. Chcela som, aby mali slušné miesto aj dôchodcovia. Uvažovalo sa o nejakom takom priestore v budove starej cirkevnej školy, kde by sa títo starší ľudia schádzali, kde by si sa mohli medzi sebou porozprávať, ale nie len to. Bolo by dobré, aby troška tak oživli, a predstavovala som si to tak, že by sme medzi nich pozvali lektorov, odborníkov z radov psychológov, možno že z radov lekárov, ktorí by ich pooboznamovali aj s najčastejšími chorobami, ktoré sú vlastne tak typické pre nás starších, ale možno, že aj čo sa týka psychológov, aj nejaké také rady, aby ich život sa stal taký troška radosnejší, úspevnejší. Vedľa, hneď v blízkosti je školská jedálňa, takže by mali možnosť aj sa tam trebárs naobedovať. A nakoniec, keby tá moja predstava, že z tejto budovy starej školy urobiť niečo pekné, nehovorím, že by to mal byť nejaký dom dôchodcov, mohol by to byť nejaký stacionár, tak sú tam priestory hore trebárs aj na ubytovanie. Našli by tam prístrešok aj mladí ľudia. My si mysleli, že by tam mohli mať skúšky mladý cirkevný spevokol. Mali by tam 2 miestnosti, čiže využiť budovu, ktorá kedysi bola veľmi dobre využívaná, veď bola tam škola základná, potom bola tam telocvičňa, ktorá slúžila pre túto našu Malodriecku a teraz chátra. Takže toto je tiež taký zámer, využiť túto budovu, možno že nejakú nadstavbu, aby starší ľudia sa mali kde schádzať. Máme klub dôchodcov, neviem koľko je tam, nie je až toľko. Aj existuje ešte torzo zväzu žien bývalého, robíme nejaké akcie pre seba, ale toto by bolo troška v takom väčšom. Ak hovorím o mladých, neviem momentálne, čo by chceli akože tí mladí robiť, pretože aj počas týchto 4 rokov, ale aj za mňa, boli na zastupiteľstve len vtedy, keď potrebovali sa dostať do posilovne, ale potom ich aktivity upadli. Možnosti si myslím, že sú, lebo je veľmi dobre rozbehnutý pingpongový krúžok, máme turistický krúžok, možno, že by mohol byť väčší záujem o futbal, o divadlo, rozbieha sa aj folklórny súbor v obci, len ťažko niečo hovoriť vopred alebo vytvárať podmienky, keď neviete, čo by vlastne títo mladí ľudia chceli robiť. No a ak som hovorila o tých investíciách, tak investície sú dôležité v obci, ale čo z investícií, keď vlastne obec, dalo by sa povedať v úvodzovkách, spí. Mne nie len tieto 4 roky, ale aj predtým mám taký pocit, začalo chýbať nejaké takéto spoločenstvo obecné. Prestali sme v takom množstve, na aký sme boli zvyknutí navštevovať kultúrne podujatia, športové podujatia. Mám pocit, ako keby sa každý uzatváral do tých 4 stien, respektíve, že aj sa stretávame, ale len určité skupinky ľudí, sú to priatelia, rodiny, že si organizujú nejaké podujatia, ale ja si tak spomínam na jednu akciu, bolo to 570. výročie prvej písomnej zmienky o obci, a tam som mala taký dobrý pocit, že áno, o túto akciu má interes celá obec. Čiže nejaké také akcie. Napríklad chýba mi teraz v zimnom období zo strany športovcov zorganizovať nejaké podujatie možno pre žiakov našej školy, možno pre mládežníkov. Nehovorím, že by to mali robiť sami, spojiť sa s obcov, so školou,
vy pripravíte toto, ten zasa pripraví ono, aby proste dedina sa nielen rozmáhala čo do rozvoja, čo do výstavby, ale aj do takého kultúrneho spoločenského diania. Aby aj vedeli v okolitých obciach, čo sa tu deje, pretože ja netvrdím, že Hubovník bolo čosi mimoriadne, ale predsa len ste sa tam mali možnosť dozvedieť o aktivitách, ktoré sú v obci a snažili sme sa, keď bola väčšia aktivita, prispievať či už do Liptovmy, alebo aj do tohto spoločníka. Dnes neviem, koľko článkov som čítala, alebo možno len vtedy, keď prišiel sám redaktor týchto novín, aby niečo o našej obci napísal. Pre mladých môj sen je udržať túto malú triedku. Deti, neviem si dosť dobre predstaviť, pokiaľ nemajú rodičov, ktorí robia mimo obce, aby museli dochádzať už aj treba z materská škola do Lubochne, pretože to kľudne môže hroziť. Máme málo detí v základnej škole a tak si myslím, že keby sa postavili tie rodinné domy, ktoré by stavali aj občania nielen z našej obce, ale aj z iných obcí, tak by vzrástol počet detí, zachovali by sme si tú základnú školu s materskou školou, nebola by ohrozená ani školská jedáleň, lebo môžem vám povedať, skutočne v súčasnej dobe škola, materská škola vyzerá veľmi dobre, hlavne vnútorné priestory, zásluhou vedenia tejto školy, že určite deti, ale aj žiaci majú tam veľmi dobrý pocit a ja si myslím, že môžu byť spokojní aj rodičia. I keď aj čo sa týka rodičov, tam by som predstavovala si, že by rodičia mali mať interes o školu nielen vtedy, keď sa zaujímajú o známky svojich detí, ale keby si pripravovali akcie rodičia pre svoje deti, aby to neboli len členovia rodičovského združenia, ale aby si povedali, tak dnes ideme sa zísť a urobíme toto pre našich žiakov, pre naše deti. Viete, že taká rodinná atmosféra sa nedá robiť nejak v megalománskej škole, ale práve, že táto malotriedka je vlastne na tento spôsob spolunažívania ideálnym spôsobom. Neviem, či som na niekoho zabudla. Možno by mohli väčšie aktivity ešte robiť požiarníci. Tam troška mi vadí, že nezapájajú do svojej činnosti. Možno, že by sa podarilo založiť nejaký žiacky oddiel, žiacké mužstvo, ktoré by sa zúčastňovalo súťaží, lebo ako náhle sa už ide súťažiť, tak vtedy tie deti získavajú taký záujem o ten krúžok alebo o nejakú tú činnosť. Zasa môžem povedať za seba, že keď som začala cvičiť v Lani detské divadlo, tak už som mala pocit, že sa nikto neprihlási. A teraz, keď už ideme nacvičovať druhé divadlo, tak už som len vyhlásila a tí záujemcovia, tie záujemky neprišli. No, neviem, je toho dosť, čo by sa dalo, ale jeden človek predsa len si myslím, že nenavymýšľa toho toľko, keby viacerí, preto by som čakala tie vaše návrhy, aby sme sa mohli zamyslieť, čo ešte by sa dalo urobiť pre rozvoj tejto obce, ktorá si myslím, že by mohla byť z obcí, ktoré by mali ten prívlastok pekná.